do lesa na drevo, drevo sa mi do prsta za drevo, triesočkami pod nechtom bude hniť, musím si ja pol prsta odpadniť. Ale keď si odpadlím pol prsta, znova mi to mládenci odpustia. Keď si v krčme dám iba pol denci, skúmať budú, že čo je po denci. Tak si radšej odfaklím celý prst, aj tak by bol maličký ako chrust. Podľa toho malého prstíka by mi ani nehrala muzíka. Lenže teraz potrebe vrdami, čo si počnem so 4 prstami, budeže to oštara hejberu, 4 prstov udržať v seke. A čo mám hovoriť? Nevím, no boli sme na drevo v háji, máme toho dobrú kopu. Ďakujem všetkým za pomoc a teším sa, jak to namalujeme, jak to sem dáme. A to nevím, že... A to čarom nám háji. Lítám stáčkama po tých úzkých fošnách, majster vríska na mňa, no hádan môže počkať. Bezpečnosť pri práci to tu nepoznajú, od rána poldecáky nalévajú. Lítam stáčkama po tých úzkých fošnách, majster vríska na mňa, no hádan môže počkať. Na všetko sem tu sám, presne na to vyrobené táto lávka. Už sa teším, jak si dám pivo po fajronte. Dosť si hikár, ešte na cieľovej rovinke ich dáte dole. Pozor na bednárika, pozor na bednárika. A cez parkovisko skrátka. No tak. A toľko to sme toho pobrúsili. Čau Maxim. Materiálik máme nachystaný. Z tohoto všetkého budú trpazlíci. No a z tohoto budú všelijaké smíšne ksichty z obidvoch strán. Tak volíme, aby nám to dlhšie vydržalo. I was born old in the world, as young as a growing child. Everybody's seeking something and I don't know where to hide. Super, ten bude mať srdiečkovú čapicu. I was born calm in the world, as loud as a crowded street. Every time I go out there, oh, it carries me off my feet. Videjko, dobre? Jak to ide? And I was born dark in the world, as white as my neighbor's wall. To bude porádna All the čepica. time I've been Ako to waiting máte for a ship vymyslené, to tá čapica take bude me teda čierna. home. Či... I don't want to be afraid no more. I wanna break out and rise up to the skies. I don't want to feel this pain no more. I wanna stay up there and close my eyes and let the world dance around me. Tak idem troška vyčistiť stanoviská, na ktorých budú trpazlíci. Vybral som si vyžínačku. Tak trpazlíci, máte to tu pekné vyčistené. Tak ešte tuto spravíme ďalšie zátišie pri týchto stromčekoch. Posledné 4. stanovisko bude pri tento čarovnom javore.
kedy tu má takéto okná, ako tu prerastá sám seba pri potočiku. No myslím, že to bude romantika. A už sa vezú, už sa vezú. Krasavci. Ďalší, prosím. Sa vezú. No, fešáci. Dobre, dobre to bude. Je to hotové, trpazlíci, v čarovnom háji. Ďakujeme všetkým decom a všetkým učiteľkám za pomoc. Podarilo sa to. Našli sme ich. Jaký zubáč. Taký lupežník. Ideme do hája s trpazlíčkom. Kde ste? Vykúknite. Kde sú? Vykúknite, kde ste schovaní? Ešte jeden detail. Dzievčatá, ktoré malovali tohoto trpazlíčka, teda trpazlíčku, mi hovorili, že táto oblinka na dreve, čo tu je, že to má byť ruka a že by sa mi tam hodzila nejaká zázračná palička do tej ruky. Tak som volačo doma vyrobil. Ze železa a sololitu. No, tak snad budete spokojné. Tak teraz už je to naozaj hotové, keď je tu už aj čarovná palička. Tak čarovný háj je zase ovolačo čarovnejší. Ja by som chcel poďakovať pani riaditeľke za to, že do toho išla, aj pani učiteľkám za to, že do toho išli a za spoluprácu, deckám zo školy za ich nadšenie a tvorivosť, pánovi školníkovi za kusisko roboty, ten sa na tom dosť namakal. Romanovi Ránušovi veľmi ďakujem z celého srdca za farby a ešte ďakujem mojej rodinke za to, že sa zapojili do tohoto milého príbehu a tiež sme spolu vytvorili dvoch trpazlíkov. No ešte vám poviem volačo o tom, jak vznikol tento nápad urobiť tých trpazlíkov. Tak ešte keď som v januári dokončoval tento stôl a lavice, tak som rozmýšľal, že čo by som urobil ďalej. A napadli mi tí trpazlíci a som rozmýšľal, že to by bolo fajn to spraviť s deckami. Potom keď som dal von video o tomto sedzení v háji a videla ho pani riaditeľka, tak ma oslovila, že či by som urobil besedu so školákmi o tom počine, lebo sa aj nejako páčil ten odkaz celého toho. A ja som povedal, že dobre. No a keď sme sa stretli, tak som jej navrhol, že
na konci tej besedy by som Deci pozval, že by sme spolu niečo vytvorili, lebo ja si myslím, že človek len tak vidí, že sa deje nejaké dobro, alebo niekto o tom rozpráva, že niečo robí len tak. Asi ťažko začne len tak sám od seba niečo robiť pre svoje okolie a pre ľudí. Že treba to zažiť a potom má človek šancu si tú myšlienku nejako zvnútorniť a zžiť sa s tým a zažiť ten pocit, aké je to fajn urobiť niečo len tak pre ľudí. No ľudia, mám vás rád a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Kto by chcel pomôcť fyzicky, materiálne, tak ma kontaktujte, určite niečo spolu vymyslíme. A kto by chcel podporiť tieto veci v háji a okolí finančné, tak spravil som transparentný účet, tuto je aj QR kód, môžete prispäť. Sa to nezdá, ale všetci ten materiál, čo tu bol treba, tak na už to vyšlo nejako okolo 700 €, takže pomôže mi niečo, keď prispejete na to. Môže to znieť akokoľvek naivné, ale ja stále verím tému, že lepší svet je možný.